No, dobrý deň, počujeme sa? Napíšte mi do chatu, či ma počujete. Dobre, ďakujem. No, takže stretávame sa dnes prvýkrát takto online. No, trošku sa nám skomplikovala tá situácia. Minulý týždeň sa ešte dúfalo, aj keď akože ja som tomu moc veľkú šancu nedávala, že by sa mohlo pokračovať ešte v tom prezenčnom štúdiu a hlavne kvôli tým obmedzeniam, ktoré tam boli, že stretávanie do 50 ľudí, tak sa menil rozvrh. No. Takže dneska už samozrejme zase všetko neplatí, ale rozvrh už máme zmenený, takže už sa asi ďalej nebudeme meniť naspäť. No, podobne s tými cvičeniami menil sa rozvrh ešte raz, pretože zase sa predpokladalo, že sa bude chodiť kombinovanie, čiže aj online, aj prezenčne a teda v rámci toho by sa nedalo realizovať to, že 1 hodinu máte online, druhú prezenčne, no takže sa menil rozvrh aj druhýkrát. Takže sledujte svoj rozvrh, platí ten, čo je v AIS. No, nie je vylúčené, že možno ešte tam nejaké zmeny, alebo možno už len po dohode, že tam budú. Dobre, takže prednáška od dneska ideme všetci online, všetci a všetko online. Prednáška teda bude bývať takto v pondelok. Cvičenia máte v stredu podľa toho nového rozvrhu všetci. Tie moje cvičenia, čo sme mali o 11. sa presunuli na 1 hodinu po obede. Tak pozerajte si rozvrh, dobre? Tak pôjde sa podľa neho. No, keby niečo bolo, tak vám dám vedieť, možno aj e-mailom. No, my budeme pokračovať v tej prednáške. Zatiaľ sme mali jednu, stihli sme si... No, počujete ma, halo, lebo trošku mi tu vypadlo. Dobre, niečo sa mi tu stalo na chvíľku. OK, takže zatiaľ na tej minulej prednáške dali sme si len takú nejakú motivačnú a zadefinovali sme si základné také pojmy, tak ja to len trošku tak zopakujem, aby sme sa zase dostali do tej problematiky. Čiže hovorili sme si o výpočtovej zložitosti algoritmu. Časová výpočtová zložitosť, sme si povedali, že nemeria sa v časových jednotkách, ale počítame ju v počte krokov výpočtu. No ten počet krokov výpočtu pre daný algoritmus nie je pevné číslo, ale bude závisieť od vstupu. Čiže ak tá výpočtová zložitosť sa teda definuje ako funkcia, ktorá závisí od veľkosti vstupu. Čiže T parameter má n, kde n je veľkosť vstupu. Mali sme tam taký príklad, na ktorom sme si ukázali, že nielen tá veľkosť vstupu od nej môže závisieť tá zložitosť, ale môže tá zložitosť závisieť aj od toho, aký je ten vstup, nie len aká je veľkosť toho vstupu. Čiže uvádzali sme si napríklad triedenia, že áno, závisí zložitosť toho algoritmu od toho, koľko prvkov triedite, ale nie len od toho, môže to závisieť aj od toho, že akým spôsobom už sú na začiatku tie prvky v tej postupnosti usporiadané. No, takže tam potom má zmysel hovoriť aj o tzv. Najhoršom prípade a teda preto si časovú výpočtovú zložitosť definujeme ako maximum z možných počtov kroku výpočtu, ktoré sa pre daný vstup veľkosti, pre všetky vstupy veľkosti n vykonajú. Čiže tých vstupov veľkosti n môže byť viac. Každý ten vstup môže generovať iný počet krokov výpočtu a tá časová výpočtová zložitosť bude maximum z týchto všetkých možných hodnôt. No niekedy má zmysel hovoriť aj o priemernej časovej výpočtovej zložitosti. Tu si budeme označovať symbolom T s pruhom. Ešte k tomu T som nezopakovala, že T, preto sa označuje tá funkcia T ako time, časová výpočtová zložitosť. No a T s pruhom bude priemerná výpočtová zložitosť a počíta sa ako aritmetický priemer, čiže je tu suma, súčet všetkých krokov výpočtu pre všetky vstupy v veľkosti n, no a videli sa počtom tých vstupov
veľkosti n. Čiže to je klasický aritmetický priemer. No, takže toto trošku teraz už len tak prebehnem. Tu mám znázornené na tomto. Áno, niekto chce hovoriť? Alebo ste len náhodou klikli? Omyl, dobre. Takže máme tu dve funkcie výpočtovej zložitosti, ja som ich tu znázornila graficky. Ak sa máme rozhodnúť, že ktorá z nich je lepšia, tak no vidíme to aj z toho grafu, že lepšia je samozrejme tá, ktorá nadobúda nižšie hodnoty, čiže v tomto prípade ten červený graf nadobúda nižšie hodnoty, ale vidíme, že nenadobúda nižšie hodnoty na celom definičnom obore, ale až od určitej hodnoty ďalej, v tomto prípade je to stovka. Čiže pre nejaký konečný počet hodnôt, malý alebo veľký, to sa rozhodnete sami, či to je malé alebo veľké číslo. Tá funkcia nadobúda väčšie hodnoty ako tá modrá, ale tá druhá, zaseknutý obraz. Dobre, áno, všimla som si tiež, že obraz je zaseknutý, tak moment, skúsim s tým niečo spraviť. Dobre, takže už sme tam. Vidíte teraz také tie grafy? Nevidíte grafy? Dobre, tak skúsime. Neviem, že prečo sa mi toto deje. Čo teraz? Čo vidíte? Nič. Čierna obrazovka. No tak toto sa mi ešte nestalo takéto. Čo vidíte teraz? Stále nič. No dobre, môžem skúsiť iný prehliadač. Dobre, no teraz mám Chrome, tak neviem, v sobotu som učila, išlo všetko bez problémov. Stále nič nevidíte. Nič. Dobre, tak môžeme skúsiť, že teda podhlasujte sa a prihláste sa o 3 minútky, teraz je 9:24, tak o 9:27 sa prihláste, dobre? A ja skúsim medzi tým iný prehliadač.
lepšia tá funkcia červená, alebo nadobúda nižšie hodnoty a pre konečný počet, tak vidíme tu, že 100 hodnôt je lepšia tá funkcia modrá. No, to číslo, že či 100 je veľa alebo málo, to závisí od prípadu, áno, závisí to od toho, že aké vstupy očakávate, že budete tomu algoritmu zadávať. No ale teoreticky teda tá stovka alebo akékoľvek konečné číslo je oproti nekonečnému počtu hodnôt od toho zvyšku je zanedbateľné. No, takže ak si to dáme do pomeru, tie dve funkcie, tak ak je čitateľ väčší, to znamená, že tá funkcia, ktorá je v čitateľi, nadobúda väčšie hodnoty ako ten menovateľ, tak by mal ten pomer byť väčší ako 1. To vidíme tu od tej stovky. Je ten pomer väčší ako 1. A tá krivka, teda priamka v našom prípade, nám znázorňuje, že rýchlo stúpa, že ten pomer dokonca stúpa, čiže sa tam ten rozdiel rádovo zväčšuje. No, takže to je taký dôkaz toho, že teda tá funkcia modrá, tá 1/3 plus 1/2 plus 1, zhora mi ohraničuje tú funkciu GN. Nie síce pre všetky hodnoty, ale od tej stovky vyššie a sa to ďalej zväčšuje. No, na tomto druhom obrázku som dala také dva príklady, kde vidíme trošku iný trend a síce, že ten pomer tu sa trošku znižoval, potom sa zvyšuje, ale že časom, akože zo zvyšujúci sa N, nejde už do neba, to znamená, že nezvyšuje sa už do nekonečna, ale blíži sa k jednotke. Keď sa blíži ten pomer k jednotke, znamená to, že sú stále rovnakejšie a rovnakejšie akoby, lebo jednotka sú rovnaké, čitateľ aj menovateľ. Ak ten pomer teda dvoch rovnakých čísel nám dáva 1. Čiže keď sa to blíži k jednotke, znamená to, že čím väčšie n zadáte, tak tým je zanedbateľnejší ten rozdiel medzi nimi a teda môžeme povedať, že rádovo tieto dve funkcie sú rovnaké, áno, že ich pomer sa blíži k jednotke. No a o tom mi hovorí asymptotická výpočtová zložitosť. Asymptotická výpočtová zložitosť, môžeme to nazvať aj, že je taký rád rýchlosti stúpania zložitosti. Čiže keď sme tu mali na tom predchádzajúcom slajde, že n/3 plus n/2 plus 1, že je to približne teda n/3. Čiže taký rád rýchlosti stúpania tej zložitosti. No, zase mi niečo vypadlo. Obraz máme, či nemáme? Haló, počujete ma? Obraz máte, dobre. A počujete, výborne. Tak, ja tu niečo teda nepočujem. Takže máte obraz. No dobre, tak pôjdem asi. Máte pocit, že sa nemení. Dobre, obraz máme. Dobre, takže mali by ste vidieť slajd, na ktorom je napísané, že určovanie časovej výpočtovej zložitosti. Takže my sme na cvičeniach si už niečo určovali, tak ja by som to tu tak zhrnula. 3 základné algoritmické konštrukcie. V štruktúrovanom programovaní sú sekvencia, vetvenie a cyklus, to poznáte, takže sekvencia je postupnosť príkazov. Ak teda máme nejakú postupnosť, ide jeden príkaz, potom za ním druhý príkaz, za ním tretí príkaz a tak ďalej, máme K príkazov, tak zložitosť tej sekvencie sa rovná súčtu zložitosti jednotlivých tých príkazov v tej sekvencii. Tak to je jasné, lebo keďže ide o časovú výpočtovú zložitosť ako počet krokov výpočtu, tak zrátam, koľko krokov výpočtu sa urobí v tej prvej časti, v druhej časti, v kátej časti, ich spočítam, je jasné. No poďme na vetvenie. Pri vetvení to znamená, to je príkaz nejaký podmienený if, čiže máme tam nejakú podmienku a ak je splnená podmienka, urobí sa príkaz 1, inak sa urobí príkaz 2.
tak tam tá výpočtová zložitosť sa určuje ako, povedali sme si, ono sa vykoná vždy len jedna, tá vetva, podľa toho, aká je podmienka, ale to samozrejme dopredu nemôžeme vedieť, môže to byť jedno aj druhé. No a v tom prípade povedali sme si, že budeme počítať ten najhorší prípad, že aj tak sme si definovali tú časovú výpočtovú zložitosť, že je to maximum zo všetkých možností, ktoré môžu nastať. Čiže keď tu môžu nastať tieto dve možnosti, určíme si zložitosť jednej možnosti druhej. No a to, čo je horšie, to maximum budeme brať ako zložitosť toho celkového vetvenia. No a tretia algoritmická konštrukcia cyklus, no tak môžeme mať cyklus pevným alebo nie pevným počtom opakovaní, závisí od nejakej podmienky. Vždy ten cyklus má ale nejaké telo. To telo, výpočet, ktorý sa generuje počas výpočtu toho tela, sa volá aj iterácia. To znamená, že budeme počítať, v podstate ten cyklus je opakovanie toho tela, každej tej iterácii, ono to telo nemusí byť vždy rovnaké, môže závisieť od nejakých premeny, ktoré sa počas výpočtu môžu meniť, takže to telo nemusí pri tom opakovaní vždy generovať taký istý výpočet. No, zložitosť toho cyklu teda určíme tak, že si vypočítame zložitosť každej tej jednej iterácie, toho jedného priebehu toho cyklu, no a spočítame ich. No, lebo tak oni idú za sebou, hej, takže urobím tam nejakú sumu, to je znak. To grécke písmeno sigma poznáte z matematiky ako znak pre súčet. No, dajme si nejaké príklady, začnem s takým veľmi jednoduchým. Máme vypočítať mocninu m na n tu, koľko násobení sa vykoná. Takže vstupné hodnoty sú m a n, dve vstupné premene máme m a n. Otázka je teraz, že od ktorej premennej bude závisieť ten počet násobení alebo počet krokov výpočtu. Keď sa tak zamyslíte, že mám tu ten algoritmus, tak musí vám byť jasné, že od toho m, že aké číslo umocníme na n tu, tak od toho mi tá zložitosť nejakým spôsobom závisieť nebude. No ona by mohla byť, keby to m bolo nejaké strašne veľké a museli by sme tam nejakú inú aritmetiku zvoliť, ale pokiaľ to je nejaké číslo v rámci typu, s ktorým dokážeme realizovať jednoducho to násobenie, tak potom od toho m tá výpočtová zložitosť nezávisí. Závisí od tej vstupnej premennej n. Takže riešenie. Mám tu cyklus. Nejaká premenná p, nastavím si ju na začiatok, inicializujem na jednotku a potom v cykle postupne k tomu p, k tej jednotke, čo je neutrálny prvok násobenia, prinásobím n krát, prinásobím to m. Takže zložitosť je, počet tých násobení je jasná, musím to urobiť n krát, aby som dostala v tej premennej p n tú mocninu. Takže toto mám zapísané. Je to triviálne, ale tak môžeme si to zapísať aj pomocou tej sumy. Takže ak budeme sledovať teda ten algoritmus, máme tu for cyklus, jeho zložitosť sa vypočíta ako súčet zložitosti jeho tela. V tele sa vykonáva to jedno násobenie, takže zložitosť tela je 1. No a cyklus prebieha s riadiacou premennou i od 0 po. Pozor na tú hornú hranicu, tu je síce n, ale keďže je tam ostrá nerovnosť, takže posledná hodnota, pre ktorú ten cyklus prebehne, je n-1. No, takže máme spočítať súčet 1 plus 1 plus 1, koľkokrát od 0 po n-1 je n kusov, takže celkové to bude n násobení. Triviálna úloha. Hej. Otázka je, že či by sa dalo tú mocninu vypočítať aj rýchlejšie ako na tých n násobení. Čo myslíte? Alebo vedel by niekto aj rýchlejšie? Rýchlejšie na menej násobení vypočítať tú mocninu. No možno
ako keď sa tak zamyslíte, tak si poviete, že to nie je možné, že potrebujem tam urobiť m na n, tak musím tam dať tých n násobení. No ale existuje rýchlejší algoritmus, tak ukážeme si to. Aha, tu mám ešte zložitosť toho riešenia, toho n, tak samozrejme je to priama úmernosť. No ale tu na tomto ďalšom slajde, dúfam, že ho vidíte, riešenie 2. Máme tam iné riešenie, ktoré pracuje takto. Počíta s tým, že ak je ten exponent párne číslo, tak ja si vlastne z toho základu, z toho MK, urobím si druhú mocninu a potom si viem akoby po dvojiciach násobiť už tú druhú mocninu. Čiže tam ušetrím veľmi veľa tých násobení. No, aby som to priblížila, asi niečo napíšem. Dobre. Čiže napríklad chcela by som urobiť 3 krát 3, no trošku je to nešikovné, takto písanie tou myšou. Koľko ich mám momentálne? Ich mám 6 kusov, ešte si dám 7 trojku, 8 trojku, čiže idem počítať 3 na 8. No a ja urobím takýto trik, že urobím si z dvojice z tých trojek. Takto dvojicu, dvojicu, dvojicu a dvojicu. To znamená, že 3 krát 3 bude 9, to mi stalo jedno násobenie. Zatiaľ som urobila jedno násobenie. A potom z tých deviatok už stačí mi ich vynásobiť len 4 krát. To znamená, jedno násobenie pre vyrobenie, to je deviatky. A potom 4, 1, 2, 3, no vlastne už len 3 násobenia, krát 9, krát 9, krát 9, čiže dokopy to bude 4 násobenia. Podľa toho predchádzajúceho algoritmu by som na to potrebovala až 8 násobení, keďže robím 3 na 8. Takže tu vidíte, že tým zoskupením veľa ušetrím, pretože tieto tu urobím raz 3x3 a tieto násobenia 1, 2, 3, tie už si možno ušetriť a nemusíme ich robiť viackrát. Čiže na takomto princípe je založený tento algoritmus. No problém tam je s tým, že toto môžeme takto dodvojiť, zoskupovať vtedy, keď ten počet je párny. To znamená, že n je párne číslo, ten exponent. Ak je nepárny, no tak vtedy by nám tu 1 trojka zostala trčať. Povedzme, že by ich bolo 9. Tak si môžem spárovať, dodvojiť týchto 8, no a s tou 1 trojkou, no to musíte zvlášť prinásobiť. No preto je v tom algoritme, rozlíšené v tom cykle, či je ten exponent párny alebo nepárny. No ak je nepárny, no tak sa nedá nič robiť, tú nepárnu trojku musíte pričítať zvlášť. Čiže ide to tak, ako v tom predošlom prípade, že ten základ, tu je to označené ako B, ako base, sa prinásobuje proste po jednom k tej mocnine a exponent sa zníži o 1, čiže namiesto 9 už budem mať len 8. No ale ak je to párne, tak si urobíme B krát B, to znamená z tej trojky si spravíme 9 a potom už môžeme exponent znížiť nie o 1, ale môžeme ho znížiť na polovicu. Čiže napríklad z 8 trojok som spravila 4 devinky, čiže z 8 exponent som zredukovala na polovicu. No, čiže tu bude to ušetrenie, že v prípade tých párnych exponentov rýchlejšie viem klesať k tejto nule, pretože tá podmienka ukončenia cyklu je, že E sa bude rovnať teda 0, kým je väčší ako 0, tak cyklus prebieha. No a tu v tej nepárnej vetve sa k tej nule s exponentom približujem po jednom a v tej párnej vetve sa približujem takže delím. Čiže samozrejme tá párna vetva je rýchlejšia. Rýchlejšie mi klesá ten exponent k nule, ako keď to robím po jednom. No, tu mám znázornenú takú trasovaciu tabuľku, ako by to vyzeralo pre vstupy 2 na 10. 2 na 10 viete, že je 1024, takže
tu je potom ten výsledok. Tým predchádzajúcim algoritmom, týmto, by nám vypočítať 2 na 10 trvalo 10 násobení. Čiže začali by sme s jednotkou, potom 2, 4, 8, 10, 2, 4, 8, 16 a tak ďalej, až po 1024, 10 násobení by sa uskutočnilo. No ako to bude vyzerať tu? No, takže tu znova tú mocninu, tú premennú P nastavím na 1 bázu alebo základ nastavím na 2 a exponent na 10 a postupne sa mi to bude meniť. Takže keď je exponent párny, tak môžem ísť podľa tejto vetvy. Tú bázu namiesto 2 na 10 si urobím, dvojky si zlúčim po dvojiciach na 2x2 a dostanem teda tú bázu dostanem 4 a exponent sa zníži na polovicu. Znamená to, že namiesto 2 na 10 budem počítať 4 na 5. Hej? Dvojky si zlúčim a vlastne znížim ten exponent na polovicu. No tu mám exponent 5, to je nepárne, bohužiaľ tu sa to nedá na tie dvojice rozdeliť, no tak tu musím urobiť jeden krok, že tento podľa tejto vetvy, čiže tu idem len o jedno nižšie a tú štvorku teda prinásobím do toho, už do toho výsledku. No teraz mám exponent v tomto kroku výpočtu 4, takže tu znovu môžem postupovať podľa tej druhej vetvy a deliť to dvomi, nemusím len odčítavať jedno, čiže zo 4 na štvrtú si spravím 16 na druhú. 2 štvorky a 2 štvorky zlúčim dokopy, urobím z nich 16 a exponent sa mi zníži na polovicu. Podobne tu zo 16 na druhú, no tamto už vynásobím, urobím 256 na prvú a keď mám nepárne číslo, tak tu postupujem podľa tej prvej vetvy. Na konci by ste mali mať teda ten výsledok. No a vidíme, že namiesto 10 násobení tu urobíme, v každom tom riadku sa robí jedno násobenie, takže tu aj mám také počítadlo, takže 5 násobení. Namiesto 10 sme iba 5 spravili. Je ten algoritmus teda oveľa rýchlejší. Zdá sa to tak. No poďme si vyjadriť tú zložitosť. Dobre, takže tu na tejto snímke mám vyjadrenú tú zložitosť pre prvých niekoľko hodnôt, takže pre T0 je to 0. Ak je to n na začiatku 0, tak to vôbec do toho cyklu nevojde a teda nevykoná sa ani jedno násobenie, mocnina bude 1, zostane 1. No, lebo hoci aké číslo na 0 tu je 1, netreba tam nič násobiť. Ak bude vstupné n1, tak sa vojde do toho cyklu, bude to nepárne, takže urobí sa táto vetva, urobí sa jedno násobenie, jednotka sa zníži o 1, bude 0 a viac násobení sa nespraví, takže výsledok bude 1. Ak bude vstup 2, tak sa pôjde podľa tejto druhej vetvy, urobí sa jedno násobenie, toto je to 1, a potom sa bude pokračovať, čím tá dvojka sa videli dvomi, takže E sa zníži na 1 a bude sa opakovať cyklus tak, ako keby to bolo s tou jednotkou, ale tu už som mala tu vypočítané, pred chvíľou som to rátala s tou jednotkou, takže môžem povedať, že plus T1, toto už mám, takže výsledok bude 2. Poďme sa pozrieť, ako to bude prebiehať s trojkou, čiže ak E bude 3, ide táto vetva, čiže urobí sa jedno násobenie, toto, trojka sa zníži na dvojku, a potom sa cyklus opakuje tak, ako keby sme mali vstup 2. Čiže urobí sa jedno násobenie, trojka sa zníži na dvojku. A koľko to bude s tou dvojkou, to tu už mám vyjadrené, to bolo 2. Čiže spolu to bude 1 plus 2, čiže 3. Pri štvorke, tam sa urobí jedno násobenie, ideme podľa tejto vetvy. A v ďalšom cykle sa tá štvorka zníži nie o 1, ale zníži na polovicu, čiže na dvojku. Čiže urobí sa násobenie a pokračuje sa cyklom s parametrom E2 a to už vieme, to sme si vyjadrili tu, že je 2. Takže dokopy, keď 1 plus 2 zrátame, bude 3. No ešte to urobíme, ešte pre 5 ukážem. Čiže 5 je nepárne, takže ide sa podľa tejto vetvy, urobí sa jedno násobenie, to je tu.
A ďalej sa v cykle pokračuje s Ečkom, zníženým o 1, čiže 4 a T4, čiže ďalej tá zložitosť bude tak, ako keby sme zadali vstup 4. A to už tu máme vyjadrené, že je 3. No a tak ďalej by to išlo, hej, že tu na 6 je párne číslo, tak to sa bude deliť, bude sa pokračovať v cykle so vstupom 3. Keď je nepárne, tak sa bude odčítovať 1 a ďalší cyklus bude prebiehať so vstupom akoby 6. No, všimnite si, že čo tu dostávame, aké hodnoty, keď takto spočítate, tak vlastne počet tých násobení vidíme, že pre tie jednotlivé vstupy n je 0, 1, 2, v podstate vlastne nie. Dostávame úplne rôzne tie hodnoty, ja som ich tu znázornila na grafe, čiže je to také dosť na preskáčku. Dokonca dostaneme aj také zaujímavé veci, že tu máme T6, tu máme T7, počet násobení je 5 a pre T8 počet násobení je 4. To znamená, že tá funkcia ani nie je rastúca, že pre väčší vstup sme dostali menší počet násobení alebo menšiu zložitosť ako pre menší vstup. Čiže môže to aj takéto cikcakovité všelijako vyzerať. No, ako teda ale určíme potom tú zložitosť nejakým predpisom? Sme hovorili, že tá výpočtová zložitosť je funkcia, tu sa tá funkcia správa dosť divoko. Nejaký predpis, neviem, či na toto by sme vedeli vymysleť, aby sme znázornili takúto cikcakovitú krivku. Tak skúsme si to vyjadriť pre najhorší prípad. Zamyslíme sa, že čo je najhorší prípad toho algoritmu. Ak tuto vidíme najhoršie prípady, budú tieto špice. A to je vtedy, horší prípad je nepárny, že ako párny. Najlepší prípad je, keď je to párne a vždy sa to polovičkuje, lebo vtedy to najrýchlejšie speje k tomu koncu cyklu, a ktorý je vtedy, keď E sa rovná 0. Najpomalšie by to bolo, keby to išlo po jednom stále tu v tejto vetve. No ale keď sa tak zamyslíte, ako ten prípad nemôže nastať, že by to stále bolo nepárne, lebo keď od nepárneho odčítate jednotku, vždy dostanete párne. No. Takže ten prípad, že by to stále bolo nepárne, nastať nemôže, ale najhorší prípad je ten, že by to bolo nepárne, v nasledujúcom kroku sa zníži o 1, čiže bude párne, ale čiže v nasledujúcom kroku sa ide podľa tejto rýchlej vetvy. A v ďalšom kroku keď sa to videli, znova to bude nepárne a bude sa musieť ísť pomaliť. Čiže vtedy je to najhorší prípad, keď máme nepárne číslo, odčítame, bude párne a párne, keď videlíme, opäť nepárne. Čiže tento prípad vám nastane vtedy, môžete sa nad tým zamyslieť, keď to n-ko je číslo tvaru 2 na k minus 1. To znamená, keď je to číslo o 1 menšie ako mocnina dvojky. Najlepší prípad je mocnina dvojky. Napríklad 16 sa vždy, keďže je to mocnina dvojky, dá pekne deliť dvomi. Čiže 16 delené 2 je 8, je to párne číslo. Znovu pôjdeme podľa rýchlej vetvy. 8 delené 4 dostaneme znovu, 2 je 4, dostaneme znovu párne číslo. 4 delené 2 je 2, znovu dostaneme párne číslo. Čiže pri mocinách dvojky sa do tej nepárnej vetvy ani nedostávate, pretože mocina dvojky sa vždy dá deliť dvomi a vždy ideme podľa tejto rýchlej vetvy. Naopak, keď to číslo je mocina dvojky minus 1, o 1 menšie, tak to sú tie prípady, kedy sa vám toto bude striedať. Nepárna vetva, párna, nepárna, párna a teda tie nepárne vetvy to tam budú veľmi spomaľovať, ten výpočet. No, takže skúsme si to vyjadriť, tú zložitosť, chcem vám ukázať ten spôsob vyjadrenia tej zložitosti. Samozrejme, tu nevieme to vyjadriť pre takýto veľmi cikcakoidný tvar vo všeobecnosti, ale vyjadrime si to teda len pre ten najhorší prípad. Horšie ako toto to určite nebude, ako pre to číslo, pre tú hodnotu 2 na k minus 1. Takže tu idem si tu vyjadrovať, mám tu funkciu zložitosti
pre vstup, ten najhorší, 2 na k tu minus 1, to sa bude rovnať čomu? 2 na k tu minus 1 je číslo nepárne, takže bude sa postupovať podľa tejto nepárnej vetvy. Čiže urobí sa tu toto jednonásobenie, mám tu 1, plus, a ďalej sa bude pokračovať v cykle s číslom o jedno nižším. A zložitosť toho cyklu bude teda zložitosť toho istého algoritmu, ale s číslom o jedno nižším, ako bolo tu. Čiže namiesto 2 na k tu minus 1 budem mať 2 na k tu minus 2. Tu som odčítala 1. No ďalej to bude prebiehať ako? No toto číslo už bude párne, pretože keď párneho čísla odpočítate párne, bude párne. Takže budeme postupovať podľa tejto vetvy. Čo sa tam bude diať? No jednonásobenie. Takže tu sa pridá 1, túto jednotku s tou ďalšou jednotkou spočítam, už budem mať 2 násobenia. A toto číslo bude sa pokračovať ako, že ten exponent sa bude deliť 2. Čiže rýchlejšie mi to bude klesať. Toto číslo, keď vydelíte 2, 2 na k, keď vydelíme 2, dostaneme 2 na k minus 1. A 2, keď vydelíte 2, dostanete 1. Čiže tento vstup, keď vydelíme 2, sme robili toto, tak dostaneme číslo 2 na k minus 1 minus 1. No a pokračujeme ďalej. Toto číslo je nepárne, čiže v ďalšej iterácii to bude postupovať podľa tejto vetvy. Znamená to, že urobí sa toto jednonásobenie, takže mala som tu 2, pripočítam plus ďalšie jednonásobenie, toto. A ďalej sa pôjde pokračovať s číslom o jedno nižším, čiže toto číslo ešte o jedno s menším už budem mať minus 2. V ďalšom cykle už toto číslo je znovu párne, tak sa bude pokračovať podľa tejto vetvy. Čiže pridá sa jednonásobenie, tu som mala 2 plus 1, tak už budem mať 2 plus 2. Ďalšie sa pridalo. A toto číslo sa vydelí teraz 2, lebo delíme. Takže 2 na k minus 1, keď vydelíte 2, dostanete 2 na k minus 2. A minus 2, keď vydelíte 2, dostanete minus 1. No a tak ďalej. Takže vidíte, že nejako takto to bude pokračovať. Už toto tu preskočím, nebudem to ďalej podrobne rozpisovať, ale už by sme si tu mohli všimnúť nejaký taký vzor, dokedy to bude pokračovať, no dovtedy, kým toto nám neklesne až na 0. Vtedy cyklus skončí, kým e sa bude rovnať 0. Takže kedy nám toto klesne na 0? Všimnite si, že podľa toho, aký je tu exponent, respektíve aké číslo sa tu od toho káčka odčíta, tak toľko dvojek sa nám tu namnoží. Takže môžeme to zovšeobecniť tak, že keď od toho postupne budem teda odčítovať, bude sa mi to znižovať, ten exponent na minus 4, minus 5 a tak ďalej. Podľa toho toľko dvojek mi tu pribudne. Ak odčítam k minus 1, tak mi tu už pribudne k minus 1 tých dvojek. Tu som odčítala 3, tak tu boli 3 dvojky, tu som odčítala 2, boli tu 2 dvojky. Takže ak odčítam až k minus 1, tak budem mať k minus 1 dvojek. No a k minus 1 je 1, to znamená 2 na prvú je 2 minus 1, 2 minus 1 je 1. Pri jednotke postupujem podľa tejto vetvy, to znamená pridám 1 násobenie, tu som ho pridala, jednotku znížim na 0 a výpočet skončí. Takže tu už potom výpočet končí. Posledné sa urobí jedno násobenie a skončí sa. Takže toto je výsledok. Mám to ale vyjadrené pre K, pomocou K. Ja viem, že z tohoto K sa mi rovnal dvojkový logaritmus z takéhoto čísla, i keď minus 1 dáte na druhú stranu, dostanete, že n plus 1 rovná sa 2 na K tu. No a z toho K rovná sa dvojkový logaritmus z toho n plus 1. Takže môžem to tu dosadiť a dostanem, že 2 krát za K, keď dosadíte dvojkový logaritmus z n plus 1 a ešte dosadíme plus 2. No už som to trošku tu jeden krok vynechala, ale no po úprave mali by sme dostať nejaké takýto výraz. Čiže rádové, ešte si objasníme tento zápis, čo znamená to veľké O. Vie niekto, čo znamená veľké O? A napíše mi to do chatu.
Kto si pamätá? Len testujem, či ma sledujete, či ma počujete. Dobre, nikto nevie, čo je veľké O. A dobre, sledujeme, ale nevieme. Dobre, takže veľké O je tá asymptotická výpočtová zložitosť, tá asymptotická horná hranica. Veľké O je asymptotická horná hranica. Znamená to teda, že túto funkciu, vyšla nám takáto zložitá, ja viem zhora ohraničiť funkciou logaritmus n, čiže poviem, že tá moja funkcia, že je približne logaritmus. Čiže o tom je tá asymptotická výpočtová zložitosť, že ja to ohraničím zhora, že nie je to horšie ako logaritmus n. Sú tam nejaké drobné smeti, plus 1, minus 1, ale v zásade povieme, že je to logaritmická funkcia. Keď sa pozriete na ten graf, on je síce cikcakový, ale vidíme tu takú krivku, hej, také zaoblenie a to je presne, ak si spomínate na tie prvé cvičenia, čo sme robili, robili sme si grafy funkcií a robili sme si graf aj logaritmickej funkcie a práve graf logaritmickej funkcie je takýto, hej, že zo začiatku stúpa rýchlo, ale potom čím väčšie n, už potom stúpa stále pomalšie a pomalšie. Vynikajúca výpočtová zložitosť, logaritmická, pretože pre veľké čísla vám dáva malú hodnotu. Hej. Opak je exponenciálna funkcia, to je presný opak, tá stúpa takto, že zo začiatku pomaly a potom vám ide veľmi rýchlo do neba. Hej. Tu máme teraz s koronou. Hej, že každý deň nám to stúpa strašne rýchlo hore. Logaritmus je inverzná k nej, to znamená, že pomaly stúpa, stále čím ďalej, tým pomalšie. No takže logaritmická funkcia. No to, že je to logen, možno si urobíme ešte na cvičeniach podrobnejšie. No takže poďme na ďalší príklad. Mám tu pripravený ďalší príklad. Už sme to vlastne robili, mala som ho už tuším, ale tak vidím, že aj tak si nepamätáte nič, tak môžeme si to kľudne zopakovať. Máme úlohu usporiadať n čísel od najmenšieho po najväčšie. Tých n čísiel mám uložených v poli A. Tu je pole A, tam ich mám. Otázka je, že koľko porovnaní sa vykoná. Mám na mysli tieto porovnania tých prvkov v poli. Čiže nie tieto, kde sa porovnávajú indexy, že či už dosiahli alebo nedosiahli nejakú hornú hranicu, ale tie, na základe ktorých sa rozhodujem, že či to je usporiadané alebo nie a či mám alebo nemám robiť nejakú výmenu. No, mali sme už tento algoritmus minule na tej živej prednáške a tam som sa vás aj pýtala, že čo je to za algoritmus, aké je to triedenie. Tak viete mi napísať do chatu, že aké je to triedenie. Toto konkrétne, čo je tu na tabuli. Výborne, bublinové triedenie alebo bubble sort. No, takže máme bubble sort, to je najjednoduchšie striedenie, aké môžete napísať. Je aj také najjednoduchšie na odladenie, ale treba povedať, a to si onedlho si ukážeme, že je úplne najhoršie zo všetkých. To znamená, že má najhoršiu časovú výpočtovú zložitosť. No, poďme si ju vyjadriť, že aká tá výpočtová zložitosť je. No, na cvičeniach už sme si zavádzali takýto ten zápis. Keď máte for cykly, tak je to veľmi jednoduché tam určovať aj že ten počet opakovaní, pretože ten počet opakovaní je pevný a dá sa určiť z tej hornej a dolnej hranice. Len si zopakujme, ako určíme počet opakovaní vo for cykle, keď máme dolnú hranicu D a hornú hranicu H. Tak vie niekto povedať, že aký bude počet opakovaní od D po H? Teda povedať, napísať do chatu. Aký je počet opakovaní od D po H? Výborne. Takže horná hranica minus dolná hranica plus 1. Hej. Čiže napríklad od 3 po 5 je to 5 minus 3 je 2 plus 1 je 3. Hej, že 3 opakovania. No. Môžete si aj zrátať na prstoch 3, 4, 5, to sú 3 opakovania. Dobre, čiže horná hranica minus dolná, to vieme. No a teraz chceme vyjadriť počet týchto
týchto porovnaní. Takže vidím, že na cvičeniach sme si to hovorili, že celý ten algoritmus je vlastne jeden príkaz, nie je to postupnosť, sekvencia, jeden príkaz, ale štrukturovaný. Čiže je to jeden príkaz for, ktorého zložitosť sa vypočíta ako súčet zložitosti jeho tela. Takže bude to súčet, suma. Dolná a horná hranica je, dolná je 0, horná hranica je n-2, je to síce napísané n-1, ale je tam ostrá nerovnosť, takže pre n-1 to už neprebehne. Posledná hodnota, pre ktorú ten cyklus, to telo cyklu prebehne, je n-2. No a čo sa deje vo vnútri toho cyklu, to je to, čo treba spočítať. No vo vnútri toho cyklu je ďalší cyklus, tento, odtiaľto, potiaľto. Jeho zložitosť sa vypočíta znovu ako súčet zložitosti jeho tela. Takže opäť si určíme dolnú, hornú hranicu, je to isté. A vo vnútri toho cyklu sa vykonáva tento podmienený príkaz. Zložitosť podmieneného príkazu sa vypočíta ako maximum zo zložitosti jednotlivých vetiev. Takže máme tu, on je neúplný, ten príkaz if, máme tu definovanú len vetu if, vtedy sa vykonáva, no vlastne je to jedno, pretože my počítame tieto porovnania a tie porovnania sa vykonajú vždy. Hej. Čiže je to bez ohľadu na to, ako to porovnanie dopadlo, že či ideme dovnútra toho ifu alebo neideme, to porovnanie sa vykoná vždy a vždy sa vykoná jedno. No, takže výpočtová zložitosť toho cyklu, toho vetvenia je 1. Je jedno porovnanie. No a už to stačí len dopočítať, takže ideme znútra, ten vnútorný cyklus, je to vlastne súčet jednotiek, 1 plus 1 plus 1 a tak ďalej. Koľkokrát 1? No od 0 po No halo, počujete ma? Vypadla som, asi aj vy. Počujete ma, dobre. No, bude to asi tým, že každý teraz prednášky sa presunuli na pondelok a teraz úplne všetci prednášajú s obrovskými množstvami študentov. Dobre. No, takže tých jednotiek je horná hranica minus dolná plus 1, čiže je ich n-1 jednotiek, v súčte bude teda n-1. No a tu to je tá zložitosť toho vnútorného cyklu. No a toto celé sa zopakuje opäť horná minus dolná plus 1, čiže n-1 krát sa opakuje v tom súčte n-1, čiže dokopy to bude n-1 krát n-1 alebo n-1 na druhu. No, takže tu ešte k tomuto obrázku, tu máme znázornený priebeh toho výpočtu v takej trasovacej tabuľke. Dobre, hneď poviem k tej hornej hranici. No ešte poviem tu k tej trasovacej tabuľke, aby ste vedeli, že čo je toto tu za obrázok. Takže toto boli tie vstupy, ktoré som išla usporadovať. A toto sú jednotlivé tie iterácie toho vonkajšieho cyklu, ako sa menili hodnoty toho poľa. Červeným som zaznačila, kde nastala zmena, že kde sa to posúvalo. Tam, kde zmeny neboli, tak tie sú biele. No, na konci vidíte, že po prebehnutí tých 9 cyklov môžete zrátať tie riadky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 krát to prebehlo, lebo máme 10 prvkov a minus 1 krát to prebieha, tak máme to pole usporiadané. No, dobre, a teraz
toto sme si už povedali, výsledok vyšiel n-1 na druhú a to sa rovná ON, takže tento zápis už poznáme. Pred chvíľkou sme si zopakovali, že teda ON znamená asymptotická horná hranica. Otázka je, že prečo je horná hranica, no nie n-2, ale n na druhú. Hneď si to ukážeme, dobre? Takže ideme na to, na ďalšom slajde to bude. Ešte tu mám také, že omega. Vie niekto, čo znamená omega? O je asymptotická horná hranica. Čiže hovoríme, že n na druhú mi zhora ohraničuje moju funkciu. A čo je omega? Vie niekto? Alebo si tipnite. Alebo napíšte nie. Neviem. Len aby som videla, že žijete a sledujete. Neviete. Dobre, neviete, ale sledujete. Dobre, takže ideme ďalej, teda ukážeme si to. No, takže čo znamená, že tá moja funkcia zložitosti n-1 celé na druhu sa rovná ON. ON znamená asymptotická horná hranica. Znamená to teda, že moja funkcia zložitosti je zhora ohraničená funkciou n na druhu. To znamená, keď je zhora ohraničená, tak musí byť všetky jej hodnoty menšie alebo rovné ako n, ako tá horná hranica. Takže moja horná hranica n na druhu ohraničuje zhora, čiže je väčšia alebo rovná ako moja funkcia. Tak keď sa na to pozriete, ja myslím, že je to úplne zrejme, že to platí. Že n na druhu, že je väčšia alebo rovná ako n-1 na druhu. Je to úplne zrejme a platí to pre všetky n. Takže tu nemáme čo špekulovať. O tomto je tá horná hranica. Funkcia n na druhu zhora ohraničuje, čiže je väčšia alebo rovná ako moja funkcia n. No ale poďme na tú druhú časť. To omega znamená, toto bola horná hranica, toto je dolná hranica. To je tzv. Asymptotická dolná hranica. No a ja tvrdím, že aj asymptotická dolná hranica je n na druhu. To znamená, že to znamienko je opačné. Ja teraz tvrdím, že moju funkciu n-1 na druhu mi funkcia n na druhu ohraničuje z dolnej. Haló, vidíte ma, počujete ma? Zase mi to vypadlo. Vidno, počuť. Dobre. Zase som vypadla. Pritom signál mám dobrý. Počkajte, ja asi spravím ešte jednu vec. No dobre, niečo som skúšala. Vidíte ma, počujete ma? Dobre. No.
No, keď učíme v sobotu, tak nie je externistov, tak žiadny problém sa nedieje, no tak možno ani tie servery nestíhajú teraz v pondelok. Dobre, no musíme to vydržať nejako. Dobre, takže pokračujem. Chcem teda, už sme si ukázali, že čo je asymptotická horná hranica, že moja funkcia n-1 na druhu sa zhora dá ohraničiť funkciou n na druhu a platí to pre všetky n, tu to vidíme, je to jasné. No a teraz ja sa pokúšam tvrdiť to isté, že to platí aj z dola, že n na druhu ohraničuje z dola. To samozrejme, to by bol nezmysel, ako môže platiť to isté a zároveň aj opak. No. Ale v tej definícii asymptotickej hornej a dolnej hranice je možnosť, že môžeme tú asymptotickú dolnú alebo hornú hranicu, to n na druhu, prenásobiť nejakou kladnou konštantou. Ide nám pri určovaní tej asymptotickej výpočtovej zložitosti o to, že zanedbávajú sa tam konštanty, čiže plus 1, minus 1, krát 3, krát 4, proste také tie konštantné hodnoty nás chceme zanedbať, nás nezaujímajú. Čiže preto si môžem kedykoľvek, kdekoľvek nejakú, ale pozor, kladnú konštantu tam pridať, prečo kladnú? Keby ste pridali zápornú, prenásobili to záporným číslom, tak sa zmení znamienko, hej, takže pozor na to, násobiť záporným nie je dobrý nápad, čiže násobiť len kladným číslom. No, takže ja som si tu vymyslela, že to kladné číslo, ktorým to prenásobím, bude 1/2. A s tou 1/2 by mi to malo výsť, takže skúsme to. Idem ukázať, že n na druhu, ešte raz, že je dolná hranica tejto mojej funkcie, to znamená, n na druhu musí byť menšie alebo rovné ako tá moja funkcia zložitosti. Prenásobila som to ešte 1/2. Poďme to upravovať. Celú nerovnicu som prenásobila 2, takže na tejto strane dostanem 2-krát. Toto som si roznásobila, existuje na to vzorček, alebo si to normálne roznásobíte. Dostala som n na druhu minus 2n plus 1. Je väčšie alebo rovné a keďže rovnicu som prenásobila 2, tak 1/2 krát 2 bude 1, takže tu mi zostalo už len n na druhu. V ďalšom kroku tu n na druhu prenášam na druhú stranu. To znamená, že tu som najprv roznásobila tú zátvorku, čiže dostanem 2n na druhu, minus 2 krát 2n je minus 4n, plus 2 krát 1 je plus 2 a minus n na druhu sa mi to objavilo, keď som si preniesla z druhej strany to n na druhu doľava, znamienko sa zmení na minus. No a na tej pravej strane mi tam zostala 0. No toto ešte upravím tú ľavú stranu, 2n na druhu minus n na druhu bude n na druhu a ešte minus 4n plus 2, celé má byť väčšie alebo rovné ako 0. No ako sa riešia takéto nerovnice kvadratické? No riešia sa tak, že sa rozloží tá kvadratická, ten člen, tento polynom, sa rozloží na súčin. Na to, aby sme vedeli na takýto súčin to rozložiť, tak potrebujeme vedieť korene tej kvadratickej rovnice, lebo rozložiť na súčin takýto polynóm sa robí tak, že n minus prvý koreň krát n minus druhý koreň. Takže treba zistiť korene tej kvadratickej rovnice. No na to máme, to poznáte zo strednej školy, diskriminant, riešenie kvadratickej rovnice, chronicky známa vec. Takže tá rovnica môže mať 2 korene, 1, 2 a vypočíta sa podľa tohoto vzorčeka minus b plus minus odmocnina, toto je diskriminant, b na druhu minus 4ac, no a lomené celé 2a. Kde to a, b, c sú koeficienty v tej rovnici. To znamená, ačko v mojom prípade je koľko v tejto rovnici, čo je ten koeficient a. Napíšte mi do chatu, koľko je a v tejto rovnici kvadratickej. Výborne, 1. Koľko je b v tej kvadratickej rovnici? No, 4 alebo minus 4. Máme tu dva typy. Minus 4, výborne, áno, tak ste sa opravili. Áno, je to minus 4. Musíme aj toto znamienko do toho rátať, čiže a je 1, b je minus 4, no a c je, no tak už to vidíme, c je 2. Dobre, takže keď to sem dosadíme, tak ja som to tu už podosadzovala, aj som to upravila. No a vyšlo mi, že výsledok je 2 plus minus odmocnina z 2.
To znamená, že prvý koreň odmocnená z 2 je približne 1,41, no povedzme 1,4, takže približne to teda bude 2 plus odmocnená 1, teda 2 plus 1,4, to je 3,4, no a druhý koreň bude 2 mínus 1,4, no to je približne tých 0,6. Takže toto sú tie dva korene. Takže celý tento polynóm môžem rozložiť na súčin, takže že to napíšem ako n minus prvý koreň krát n minus druhý koreň. No keby ste si, môžete si potom doma vyskúšať toto roznásobiť a malo by vysť približne toto. Nevidie to úplne presne, no lebo som to zanedbala nejaké veci, hej. Odmocená z 2 je iracionálne číslo, ale no, približne to je takto. No a keď je takýto sivčín väčší alebo rovný ako 0, no buď sú obidva tie činiteľe kladné, plus krát plus bude plus, alebo sú obidva záporné. No, my tie záporné možnosti nebudeme brať do úvahy, pretože my sa pohybujeme v oblasti, teda v obore prirodzených čísiel, to n nie je reálne číslo, nemôže byť záporné, veľkosť ako počet tých prvkov v poli je to n, tak to nemôže byť minus 5, musí to byť prirodzené číslo. Takže budú nás zaujímať len tie kladné, len tá kladná časť toho riešenia, čiže vtedy je to ten súčin väčší alebo rovný ako 0, keď je prvá zátvorka väčšia alebo rovná ako 0 a zároveň aj druhá. Obidve musia byť zároveň kladné. No a tá prvá zátvorka bude väčšia alebo rovná ako 0, keď to číslo n, od ktorého odčítavame 3,4, bude väčšie alebo rovná ako 3,4 a tá druhá zátvorka, keď to číslo bude väčšie alebo rovná ako 0,6. No takže toto musí platiť zároveň. No tak vidíte, že silnejšia je táto podmienka, to 3, ak je väčšia ako 3,4, tak je aj väčšia ako 0,6. No, takže môžeme povedať, ak sme v prirodzených číslach, tak pre prirodzené čísla platí pre všetky n väčšie alebo rovno ako 4. Hej, prvé prirodzené číslo, ktoré je väčšie ako toto. O 4 vyššie. No, takže záver je, že podarilo sa mi zdola ohraničiť moju funkciu zložitosti Tn, ktorá je n-1 na druhu. Zdola som ju ohraničila funkciou n na druhu tak, že za konštantu c som si zvolila jednu polovicu, to znamená prenásobila som to kladnou konštantou, to môžem, lebo asymptotická zložitosť zanedbáva konštanty. A vyšlo mi, že to síce neplatí pre úplne všetky n, tak ako to bolo v tomto prípade. Napríklad jednotku, dvojku, trojku to neplatí. Ale platí to pre všetky čísla od štvorky vyššie. Čiže tých nekonečne veľa hodnôt, pre ktoré mi to platí, je, respektíve tie 3 hodnoty, pre ktoré to neplatí, je zanedbateľne málo oproti tomu nekonečne veľa hodnôt, pre ktoré to platí. Takže môžem povedať, že áno, našla som funkciu, teda že tá funkcia n na druhu mi to ohraničuje aj z dola. No a ak sa vám podarí nejakú funkciu ohraničiť aj z hora, aj z dola tou istou funkciou, tak to je to najlepšie ohraničenie. Pretože ja to z dola môžem ohraničiť aj nejakými menšími, pomalšie stúpajúcimi funkciami a z hora naopak nejakými horšími. Ale ja sa snažím, aby to horné ohraničenie bolo čo najnižšie a teda čo najviac sa približovalo k tejto funkcii. A z dola sa to zase snažím potlačiť to ohraničenie čo najvyššie, zase z dola, aby som sa priblížila. Čiže tu sa približujem z hora k tej funkcii, tu sa približujem z dola a snažím sa to čo najtesnejšie ohraničiť. No a keď sa mi dotknú to horné ohraničenie s tým dolným, že bude rovnaké, tak už lepšie od toho byť nemôže. Hej? Čiže už horné neviete potlačiť nižšie, keď sa na to tlačí z dola to isté. No, takže ak sa horná hranica a dolná hranica rovnajú, ako tu v tomto prípade, že je to n na druhu, tak to je to najlepšie horné aj dolné ohraničenie a to je tá asymptotická výpočtová zložitosť. Čiže povieme, že n-1 na druhu, to je rádovo, je to n na druhu, hej, je to kvadratická funkcia, to -1 sa tam môže zanedbať. Pri veľkých nejakých vstupoch to nezaváži. No poďme ďalej, mám tu ďalší príklad, no v podstate nie je to ďalší príklad, je to ten istý príklad, ale iné riešenie. V čom sa to riešenie zmenilo?
No, to riešenie druhé vychádza z toho, že ak si všimnete tú trasovaciu tabuľku, ja som tam náročky v tom priebehu, ako to prebiehal ten výpočet. Aha, zase sekol obraz. Áno, už som si to všimla. Obraz sa sekol. Dobre, skúsim s tým niečo spraviť. Teraz nič nevidno. Lebo mne to tu vidno, akože mne to tu pekne, sa mi to tu strieda. Ale nič. Teraz už vidíte šedé. Áno, šedé. Žiadny obraz. No. Dala som to teraz nazdieľať. Čo, vidíte niečo? Ja to tu vidím. Ako keby to aj žilo. Čo vidíte? Napíšte mi do chatu. U nás nežije. No je to katastrofa. Toto naozaj sa mi toto ešte nestalo. Signál mám dobrý, som na zelenom. Vysielanie som znížila kvalitu na čo najnižšiu, aby sme nezaťažovali kvalitu videa. Mám už na nízku kvalitu. No, skúsim sa odhlásiť a prihlásiť. Dobre, chvíľku strpenia vás poprosím. No, som späť, počujete ma? Dobre, vidíte obraz? Áno, dobre. No, tak. Žije obraz, preklikávam sa. Žije, dobre. No, takže sme pri tomto riešení. Čiže problém je ten istý, máme triediť, ale ja som to riešenie trošku upravila. A síce vychádzala som z toho, že v tejto trasovacej tabuľke, už som vám spomínala, že tým červeným sú vyznačené tie kroky výpočtu, pri ktorých sa diala zmena. No a v tej tabuľke si môžeme všimnúť, že v tejto druhej polovičke za touto diagonálou už aj tak žiadne zmeny nenastávali. A nie je to náhoda, oni tie zmeny ani nemôžu tam už nastať, pretože po prvej iterácii, keď prvýkrát prebehne ten vnútorný cyklus, princípom toho bublinového triedenia je, že nakoniec pre buble dostane sa to maximum. V druhej iterácii nakoniec pre buble druhé maximum, tretie maximum a tak ďalej. Vidíte to tu. To znamená, že odzadu sa mi tam už vytvára tá usporiadaná postupnosť a nemá zmysel teda porovnávať už tie čísla tu, o ktorých už aj tak viem, že sú usporiadané. Takže kým v tom predošlom riešení sme tu išli s tou hornou hranicou v tých vnútorných cykloch, sme išli vždy až po koniec, sme porovnávali. Porovnávali sme to aj vtedy, keď už sme vedeli, že tu je to usporiadané. Vždy tu tá horná hranica, bolo to n-1, napevno, nezávisle od toho, že koľké pokračovanie máme. Takže v tomto lepšom riešení som si povedala, že túto hornú hranicu budem postupne znižovať. Že nenechám ju napevno n-1, nebudem v každom riadku
ísť až po koniec, ale budem ju postupne znižovať, čiže v prvom riadku pôjdem po n-1, potom už len po n-2, n-3, n-4 a tak ďalej. Takže tu som si tú hornú hranicu teda nahradila premennou, ktorú budem v tom vonkajšom cykle postupne ju znižujem. Takže na začiatku to i, tá premedlivá horná hranica na začiatku bola n-1, tak ako v tom predošlom riešení, ale postupne sa mi v tom vonkajšom cyklu znižuje, čiže to ičko vidíte, že znižujem až po 1, hej, posledné bude 1 tá horná hranica a urobí sa tam jedno porovnanie. No, takže to je to druhé riešenie. Podľa mňa lepšie, malo by byť teda lepšie, lebo ušetríme si tie porovnania tu v tejto polovičke tej tabuľky. No, ak si mám vyjadriť to riešenie, tak znova pomocou tých súm je tam jeden veľký cyklus, jeho zložitosť bude teda dolná hranica, pozor, on je klesajúci ten cyklus, máme tu i minus minus, to znamená dolná hranica je toto a toto je horná hranica. Horná hranica je teda n-1, to je jasné. Dolná hranica je i väčšie ako 0, to znamená posledné, pre ktoré to ešte prebehne, je i1. Pre i0 to už neprebehne, takže preto je tu dolná hranica 1. Vnútorný cyklus je zase, bude tam súčet, dolná hranica, teraz je to stúpajúci cyklus, tak dolná hranica je 0 a horná hranica bude, no je tu i, ale bude i-1, pretože tá nerovnosť je ostrá a preto ičko to už neprebehne. No a vo vnútri toho cyklu sa vykonáva tieto porovnania, rátame, tak vždy, síce je tam if, ale to if sa tam vykoná, to porovnanie sa tam vykoná vždy, takže jedno porovnanie. No a ideme ďalej. Toto už treba len upraviť. Pozor, najprv si vyjadrím zložitosť tohoto vnútorného cyklu. Je tam súčet jednotiek, takže 1 plus 1 plus 1, koľkokrát jednotka od 0 po i-1, vieme, že to je i opakovaní, takže i krát 1 bude i. No a teraz na cvičeniach už sme mali, tak som späť, počujete ma? Vidíte ma? Dobre. No, to znamená, i v tom vnútornom cykle i sa mení, takže nie je to také jednoduché, že vynásobím si n-1 krát i, lebo i sa mení, čiže tie sčítance nie sú rovnaké. Takže radšej si ten súčet rozpíšem. V tej prvej iterácii i sa rovná 1, potom je to 2 a tak ďalej, až nakoniec n-1. A toto dostanete teda súčet nerovnakých sčítancov, ale našťastie tie sčítance mi tvoria peknú tzv. Aritmetickú postupnosť. No a súčet takej aritmetickej postupnosti sa vypočíta ako prvý člen plus posledný. 1 plus n-1 bude n. Krát ich počet, je ich n-1 kusov, čiže n krát n-1, no a lomené 2. No, takže dostanem niečo takéto. Zhora to viem ohraničiť funkciou n na druhu, tak už to tu nebudem. Dalo by sa to zase znovu ukázať, že to naozaj zhora tým n na druhu sa dá ohraničiť a takisto by sa to dalo ohraničiť aj z dola, čiže je to aj omega n na druhu, to si môžeme potom na cvičeniach ešte precvičovať. No, ešte jeden príklad tu mám. Koľko máme času? Ešte 10 minút. No, rýchlo to musím stihnúť. Nájdime najväčšie z n čísel, koľko porovnaní sa vykoná. Takže tu mám
taký algoritmus, ktorý má zase uložené nejaké čísla v poli A, od 0, indexy sú od 0 po n-1, n-ko je tá vstupná premena, ten počet tých čísiel, od ktorej bude závisieť, koľko porovnaní treba urobiť, aby sme našli maximum. Takže algoritmus je jednoduchý. Na začiatku zvolíme za maximum to prvé číslo, ktoré sa nachádza na indexe 0 a potom postupne budeme so všetkými ostatnými, čiže od 1 až po koniec, čiže index n-1, porovnávať. Ak nájdeme väčší prvok, ako je to naše maximum, no tak ho prepíšeme. Hej? Maximum bude ten. No a porovnávame ho s tými ďalšími. Takže jednoduchý algoritmus. Otázka je, že aká je výpočtová zložitosť, počet porovnaní. No máme tu jeden cyklus, rátame toto porovnanie, takže cyklus prebieha od 1 po n-1, čiže n-1 krát 1 porovnanie, zložitosť je n-1. Rádovo, zhora sa to dá ohraničiť, povieme, že je to on, čiže to -1, to sa dá zanedbať, čiže približne n. Asymptotická výpočtová zložitosť je teda on. No, mám tu ešte jedno riešenie. Pamätáte sa, ako sme dopadli s tou mocinou, to bolo m na n, že tam bolo tiež také super jednoduché riešenie a nakoniec sa nám ho podarilo zrýchliť na logaritmické, bolo to tiež lineárne. Takže skúsme, že či náhodou aj toto hľadanie toho maxima, že či by sa nedalo nejakou sofistikovanejšou metódou, ktorá teda na prvý pohľad by vyzeral ten program zložitejšie, ale zložitosť by bola lepšia, tak ako sme to dostali pri tej mocnine. No tak ja som tu na tomto sláde máme, je to len taký kvázi kód, dobre, taký pseudoalgoritmus, ktorý pracuje na princípe tzv. Rozdeľuj a panuj. To rozdeľuj a panuj znamená, že ak máme nejaké pole veľkosti n, tak jeho maximum zistím tak, že rozdelím si to pole takto na dve polovičky, určím maximum z tej prvej polovičky, to bude m1, určím maximum z tej druhej polovičky, to bude m2, a potom celkové maximum celého bude väčšie z nich. Hej. Na tomto je založená metóda rozdeľuj a panuj. No a ako zistím maximum z prvej polovičky? No takže zase si to rozdelím na poli a zistím prvé, druhé a porovnám. Takže tá metóda rozdeľuj a panuj pracuje tak rekurzívne, pretože som tu napísala takú kvázi funkciu, áno, rekurzívnu, tak všimnite si, že teda tá rekurzívna funkcia bude mať parametre začiatok a koniec, to sú tie indexy, odkiaľ pokiaľ idem hľadať to maximum, z akého úseku toho poľa. No, ak k rovná sa z, tak to znamená, ak začiatok rovná sa koniec, znamená to, že veľkosť toho pola je 1. Máte tam len jeden prvok, lebo začiatočný a koncový index je rovnaký. Čiže znamená to tú triviálnu veľkosť pola 1 a tam nemusíte v podstate už zisťovať nič, keď máte jeden prvok, tak je zároveň aj najväčší. To znamená, že ak tá veľkosť pola je 1, výsledok bude ten jeden prvok. No v opačnom prípade vypočítam si stred toho intervalu, začiatok a koniec, seknem to takto v tom strede a vypočítam si rekurzívne, zavolám tú funkciu ešte raz, ale už s parametrami od začiatku po ten stred, vypočítam maximum 1, rekurzívne druhýkrát zavolám tú funkciu od stredu plus 1, odtiaľto po koniec, vypočítam maximum 2, to všetko sa potom deje rekurzívne, no a v následujúcom porovnám, ak je maximum 1 väčšie ako maximum 2, tak celkový výsledok je prvé maximum a inak celkový výsledok, teda maximum z celého je to druhé maximum. Takže toto je princíp toho rozdeľuj a panuj. A teraz si skúsme vyjadriť, že aká je zložitosť, že či sa nám podarilo vylepšiť alebo nie. No tak tu ju mám, tú funkciu. Poďme si vypočítať, vyjadriť jej zložitosť. No,
vyjadrím tú zložitosť najprv pre triviálny prípad. Triviálny prípad je, keď to pole má dĺžku len 1, máte len jeden prvok, tak tam nemusíte ani nič porovnávať, čak ho ani nemáte s čím porovnávať. Čiže počet porovnaní je 0 a na 0 porovnaní máte hneď výsledok z jedného prvku, ten je zároveň aj maximum. Takže tam tá zložitosť, ak počítame počet porovnaní, je teda 0. No pri väčších n to počítame tak, že n si rozdelíme na polovičku, vypočítame maximum z prvej polovičky, bude nám to trvať tn pol, čiže tá istá funkcia, ale aplikovaná na menší rozmer, plus vypočítam to maximum z druhej polovičky. Veľkosť tej druhej polovičky je n minus n pol. No prečo? Lebo to n mohlo byť aj záporné číslo. Pardon, nie záporné, ale nepárne číslo. Tak ak by boli párne, tak tieto dve polovičky sú rovnaké, ale ak je nepárne, tak tá druhá polovička bude väčšia, hej, ak to n poberieme ako celočíselné delenie. No a keď ich mám, to mi zase bude trvať znova tá funkcia, ale s menším parametrom. No a keď ich mám obidve, tak potom som tam robila ešte toto jedno porovnanie, aby som zistila celkový výsledok. Čiže plus 1. Toto je to porovnanie, v ktorom porovnám prvú a druhú polovičku. No, skúsme si vyjadriť tú zložitosť pre niekoľko tých vstupných hodnôt. Tak ak si zoberiem pole veľkosti 2, tak celý ten algoritmus bude prebiehať tak, že pole veľkosti 2 si rozdelím na dve časti, 1 plus 1. Vypočítam maximum z tej prvej časti, to viem, že tam nepotrebujem žiadne porovnanie, hej, to mám tu. Vypočítam zložitosť druhej časti, zase tam nepotrebujem žiadne porovnanie, lebo je to len jeden prvok. No a tieto dve porovnám, čiže dokopy toto bude 0 porovnaní plus jedno porovnanie, celkové počet porovnaní pre dva prvky bude 1. Pre tri prvky to bude vyzerať ako? Tri prvky si rozdelím na dve polovičky veľkosti 1 a 2, lebo je to nepárne číslo, nebudú rovnaké. Vypočítam maximum z tej prvej polovičky 1, to bude 0, lebo tam nepotrebujem nič porovnávať. Z druhej polovičky to bude 1, to už som si to tu vyjadrila. Tam mám dva prvky, tak ich porovnám. No takže dokopy, a ešte potom tieto dve porovnám, je to plus 1, čiže dokopy budem mať 0 plus 1 plus 1, dokopy dve porovnania. Pri štvorke veľkosti 4 si to rozdelím na dve polovičky rovnako veľké, na 2 plus 2. Nájsť z týchto dvoch prvkov maximum mi trvá, to už mám tu vyjadrené, jedno porovnanie. Z týchto dvoch prvkov takisto jedno porovnanie, to už je dokopy 2. A ešte plus jedno porovnanie, aby som porovnala, ktoré z tých dvoch polovičiek je väčšie. Takže dokopy to bude 1 plus 1 plus 1 a to je 3. No a podobne tak pri 5 to rozdeľujem na 2 plus 3, lebo je to nepárne. T2 je 1, T3 je 2, 1 plus 2 je 3, plus 1 je 4. No, ešte si tu môžeme tak námatkovano 6, alebo takto 6 teda rozdelím na 3 plus 3, 7 na 3 plus 4, 8 na 4 plus 4, hej, na takéto polovičky. No a týmto spôsobom si viete teda vypočítať tie zložitosti. Všimnite si, že aké výsledky nám tu vychádzajú. Čiže vychádza nám výsledok pre to n nám vychádza výsledok n-1. Pre 7 6, pre 6 5. No, ako to bolo pri tom predchádzajúcom algoritme? Takisto, n-1. A takisto nám to vychádza pri tomto algoritme. Aspoň teda sme si to vyjadrili pre niekoľko prvých. No, čiže zdá sa, že napriek tomu, že sme nasadili veľmi silné zbranie, hej, použili sme sofistikovanú metódu rozdeľuj a panuj, robili sme tú rekurziu, hej, veľmi zložitý algoritmus oproti tomu predchádzajúcemu forciku, určite zložitejšie, tak napriek tomu sa teda zdá, že žiadne zlepšenie sme nedosiahli, ten počet porovnaní je presne taký istý. No, tuto mám vyjadrené, ale už to asi nestihnem, aj vo všeobecnosti a tiež nám tam vyjde, takže mám už len 1 minútu, tak
to už asi nestihnem. Vyjadrila som to pre n rovné k, pretože tým, že sa to tu delí na tie polovičky a niekedy to nie je, niekedy je to nepárne číslo a nedá sa to tak pekne rozpolovičkovať, tak preto som si to vyjadrila len pre n rovné 2 na k, čo je pekné číslo párne, nie len, že je párne, ale je to mocnina dvojky a to znamená, že párne číslo, ktoré keď vydelíte, vždy bude párne. To je princíp mocniny dvojky. Čiže nemôžete tam dostať nepárne číslo po vydelení. No, takže pre tie mocniny dvojky sa to dá veľmi pekne vyjadriť. Preluštíme do domácu úlohu, si to môžete preluštiť. Tu som ja vypísala si niektoré tie hodnoty, ako budú vyzerať pre niektoré vstupy, ktoré som tu potom sem dosadzovala. No, v konečnom dôsledku, ale prídem až sem k tomuto riadku, vznikla mi tu takáto postupnosť, že 2 na 0 plus 2 na prvú a tak ďalej, plus 2 na k minus prvú až 2 na k minus druhú. Takže je to nejaká postupnosť, ale pozor, táto postupnosť nie je taká, ako sme mali predtým, aritmetická, ale je iná. Toto je, aké sú to hodnoty? 1, 2, 2 na druhú je 4, 2 na tretie je 8, 16, 32, 64 a tak ďalej. Takže vidíte, že tá postupnosť nie je aritmetická, pretože rozdiely medzi tými prvkami jednotlivými tej postupnosti nie sú rovnaké, však stále rastú. 1, 2, 4, 8, 16, 32 a tak ďalej. No ale predsa len je tam nejaká pravidelnosť, tá postupnosť sa volá geometrická a na to máme tiež vzorček, ako spočítať súčet členov geometrickej postupnosti. Takže pri aritmetickej postupnosti sme to robili ako prvý plus posledný krát počet lomenej dvomi. Pri geometrickej postupnosti je tam ten vzorček taký zložitejší a počíta sa ako prvý člen, to mám tu, krát takýto podiel, kde hore v tom čítateli je tzv. Kvocient. Kvocient je to číslo, tá konštanta, koľkokrát sa jednotlivé tie členy postupnosti od seba líšia. V našej postupnosti je to dvojka, pretože každý jeden člen sa od toho nasledujúceho líši dvakrát. Čiže 1 krát 2 je 2, krát 2 je 4, krát 2 je 8, krát 2 je 16 a tak ďalej. Čiže dvojka je ten kvocient, takže v tom našom vzorčeku je tu kvocient, čiže 2 na počet členov tej postupnosti od 0 po k minus 1 je k, čiže kvocient na počet členov minus 1 lomené kvocient minus 1. V kurze máte tieto vzorčeky v riešených príkladoch, ja som to tam uviedla, takže tam si to pozriete, aj na cvičeniach si to ešte zopakujeme. Takže toto je vzorec na výpočet súčtu členov tejto geometrickej postupnosti. Keď si to upravíme, dostaneme 2 na k minus 1 a keďže sme vychádzali teda z predpokladu, že sme to vyjadrovali pre n rovné 2 na k, tak toto 2 na k je n, no a skutočne vidíte, že teda sme dostali to n minus 1, toto tu, hej, že nám tu vychádza pri 5, 4, pri 6, 5, čiže o 1 nižšie, to n minus 1. No, takže čas mi vypršal, trošku som ho aj pretiahla, za to sa vám ospravedlňujem aj za tieto výpadky. No, najbližšie sa stretneme o týždeň znova v tomto čase a na cvičeniach moja skupina v stredu o 1. A skupina doktorky Michaličkovej, riadte sa ich pokynmi, teda jej pokynmi, dobre? Takže to je na dnes všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.